Budeme hovoriť o slobodnej vôli a vy sa vlastne v mnohých vašich vyjadreniach aj tejto otázky mnohokrát dotýkate. Človeku bola daná slobodná vôľa, vlastne to je filozofická otázka, či a ako vôbec je človek slobodný. A asi nevieme prečo zatiaľ ešte, ale človek sa snaží byť slobodný, mať svoju slobodnú vôľu. Ale nebolo by teda jednoduchšie, keby Boh možno riadil vôľu ľudí a viedol by ju tým správnym smerom, ktorým teda by to malo byť a my o ňom vieme, že kam sme sa asi mali dostať. No a potom vlastne Boh by riadil tú vôľu ľudí a viedol by ju aj správnym smerom. Čiže nebola by tak ľahko ovplyvniteľná tým temnom, ktoré spomínate vo svojej knihe. No a spomínate aj to, že človek počas tých 1000 rokov mieru na svoju vôľu ako si neskôr pozabudne. Tak ako je to s týmto problémom? No, tak človek ako ľudská bytosť dostal od svojho stvoriteľa jeden dar, jeden z darov, ktorý sa nazýva slobodná vôľa. To znamená, že každý človek môže ísť v živote tak, ako on sám chce. Nehovoriac o tom, že keď dôjde k určitým situáciám, povedzme vojna alebo nejaké mimoriadne situácie, že tam človek sa stráca tú svoju vôľu, lebo mu nanúcuje niekto iný, musí sa prispôsobiť. Ale v podstate každý človek má slobodnú vôľu. A v knihe spomínam, že keď príde 1000-ročná ríša, ktorá už nie je ďaleko a mnohí ju zažijú, aj súčasná generácia, tak v tejto 1000-ročnej ríši mieru, pokoja, lásky, spravodlivosti, to, čo dneska všetko chýba, ľudia stratia slobodnú vôľu. Mnohí to berú, že to je katastrofa, že stratia slobodnú vôľu, že prečo to tak bude, niekto sa zase teší. Dôvod je ten, že aby mohol na Zemi vzniknúť mier 1000 rokov a spravodlivosť a láska, tak bude potrebné, aby bola tá slobodná vôľa ľudí podviazaná, pretože za 1000 ročia existencie ľudstva väčšina ľudí svoju slobodnú vôľu nepoužíva správne. A práve preto, že vždy zvíťazilo to temno na Zemi, že nesprávne názory a odvedenia, tak práve preto, keď chce Boh to, čo slúbi ľuďom, dať im 1000 rokov mieru a šťastia, aby sa mohli dovyvíjať správne duchovne, tak musí im tú vôľu podviazať, aby zase pod vplyvom temna nesklzli z tej cesty svojho vývoja a aby ho mohli dokončiť. Dobre, poďme teda ďalej, pretože najviac vás, dá sa povedať, hania alebo najväčšie výhrady proti tomu, čo sa objavilo vo vašich knihách, Večné zákony v jednotke, dvojke alebo teda v 3. vydaní, ktoré už je samozrejme opäť v predaji, sú to práve veriaci. Keď sa na to pozriem, tak myslím práve oni by mali sa na to pozerať asi trochu inak, pretože sú z tých kruhov, ktorí sa venujú tomu duchovnému životu alebo teda venujú sa duchovnému svetu, čiže možno od nich by ste mohli mať predsa len viac pochopenia, veď predsa len ide o duchovnú záležitosť, ale nie je tomu tak podľa vašich skúseností. A prečo? Asi. No, ja by som povedala, že medzi kresťanmi mám nielen, že najviac pochybovačov, ale najviac nepriateľov. Je to čudné, ale práve oni, ktorí by mali najviac očakávať narodenie Immanuela, Ducha Svätého, lebo je zvestovaný aj starým zákonom, aj novým zákonom, tak oni o ničom nevedia dokonca. A práve preto sa stali takými nepriateľmi a pochybovačmi a neveriacimi, lebo oni tú Bibliu v skutočnosti nečítajú, alebo ak ju čítajú, tak, že to, čo je tamto podstatné, tak to nevedia. Potrebujú na to niekoho, lebo je pravda, že Biblia je dosť písaná v symboloch. A dá sa povedať, že aj schválne, aby pochopili tí, ktorí sú dostatočne duchovne vyvinutí. A keďže oni nie sú, lebo svoj život vedú tak, že si myslia, že stačí chodiť do kostola, počúvať farára. Oni si totiž stotožňujú Boha s cirkvou.
obrady, ktoré sú cirkevné, považujú za dôležitejšie ako poznanie Boha. Lebo to je jeden zo zákonov večných, zákon rovnorodosti, že keď človek sa upriamuje viac na to pozemské, tak nemôže toho ducha dostatočne rozvíjať. A mnohí veriaci skutočne sú oddanými ctiteľmi kňazov viac ako Boha. A tým je pre nich potom aj informácia, ktorá pochádza od Boha, nepochopiteľná. A keďže farári v kostole nerozprávajú o tomto proroctve, ktoré sa teraz má naplniť, lebo oni vlastne môžu rozprávať len to, čo im je dané z hora, ešte z vyšších kruhov, tak vlastne tí veriaci v tých kostoloch ostávajú nevedomí v týchto záležitostiach. A najhoršie na tom je to, že nemajú ani dosť chuti, ani dosť síl, keď aj počujú takúto správu, aby si ju išli overiť vlastným skúmaním, ale čakajú len na to, že čo povie kňaz. A keďže on dostal príkaz, že má hovoriť, že sa nenarodí, že to nie je pravda, tak oni mu uveria a viac preto nerobia. Sú ako žiaci v škole, ktorí počúvajú výklad učiteľa a keď náhodou sa aj učiteľ pomýli, tak buď si to nevšimnú, alebo keď si to všimnú, tak neveria, že by sa on mohol pomýliť. Nemajú dosť akoby takej vlastnej samostatnosti k tomu, aby si to overili a doplnili trebárs to, čo im chýba. Ja navrhujem, aby sme si v tejto chvíli zahrali pieseň, no a po piesni budeme samozrejme pokračovať ďalej. Vy, milí priatelia, nás počúvajte i naďalej, pretože po pesničke budeme pokračovať. No a ako ste počuli, príde aj váš čas na vaše reakcie, poprípade otázky pre pani Makedonovú, ak vás niečo z jej rozprávania samozrejme zaujalo. Takže i naďalej prajem príjemné počúvanie. No, mohla by som k tomu niečo dodať, prosím. No, ale veľmi stručne, lebo náš čas tlačí, áno? Tak teda, ako ja si myslím, že teda, ako ja som mala kňaza priateľa 20 rokov a teda, ako ja si myslím, že vráti jedine Pán Ježiš a že už sa nenarodí žiadny druhý Boží syn, to je teda ako môj názor, ale to nechajme ako tak. A ešte by som mala teda ako pár slov, že prečo teda ako stále treba ľudí teda s ničím strašiť, s nejakýma vojnama, s ničím zlým a špatne vybrali a tak ďalej. Nie je to dobré. Preto, lebo aj mass media, aj toto strašenie, to myslím, že to nie je dobré. Dobre, takže toto bol tvoj názor, áno? Áno, môj názor. Dobre, dáme teraz priestor pani Makedonovej. Tebe ďakujem, maj sa pekný večer prajem, do počutia. Ahoj. Tak ja na to odpoviem takým prirovnaním, že napríklad to, čo si dnes náš slovenský národ vyvolil, že dal zvíťaziť opozícii, tak to bolo len preto, že sa vopred nehovorilo, čo ho bude čakať, keď ona zvíťazí. Čiže sa nehovorilo o žiadnom zle. Proste nechalo sa na slobodnú vôľu, nech si každý vyberie, čo chce a ako. Takže tým, že sa neupozorňovalo, tak budú ľudia znášať dôsledky až vtedy, keď ich zastihnú. A to isté je aj s tou katastrofou. Pani si myslí, že keď mala priateľa, ktorý 20 rokov sa s ním kamaráti s kňazom, že už pozná Bibliu, keby ju dobre poznala, tú Bibliu, tak by sa dozvedela, že prorok Izajáš už pred 3000 rokmi presne opísal súčasnú dobu, akí budú ľudia zvedení, jak budú proste pokrivení a nebudú vedieť rozoznať pravdu od klamstva a budú veriť falošným, nielen prorokom v duchovných veciach, ale aj falošným vodcom, to znamená aj politickým, aj akýmkoľvek. A že výsledkom tejto zvedenosti, že nechceli počúvať tých pravých, bude ich záhuba, ich skaza. A keď sa budeme tomu vyhýbať a nebudeme upozorňovať na to ľudí, čo ich čaká, tak samozrejme im sa to lepšie počúva, ale výsledok je taký, že väčšina bude musieť doplatiť na tú svoju nevedomosť. Čiže poznanie, aj keď je ťažké pre niekoho, sa dá povedať, keď sa hovorí vopred, tak je to varovanie. Ale keď nikto nechce počuť varovanie, tam to je presne napísané, že zapchávate si uši. Nech sa páči, aká je vaša otázka, poprosím formulovať jasne. Nie, ako tam, nie to ako, ja som ako taký slušný odporca voči tomuto ako pani Makedonovej.
Aj keď ako voči nej osobne nemám, len ako voči tomu, čo hovorí. No a chcete sa niečo spýtať? Prosím? Chcete sa niečo spýtať? Chcem niečo prečítať z Biblie, až môžem. Dúfam, že to je stručné, tak nech sa páči. Áno, pár veršov. Nech sa páči. Keď Ježiš hovorí učeníkom o posledných udalostiach a vravel: Tedy, keby vám niekto povedal, hľa, tu je Kristus, alebo tu, neverte. Lebo postanú falošní Kristovia a falošní proroci dajú veľké znamenia a budú robiť zázraky tak, že by zvedli blud, keby bolo možné aj vyvolených. Hľa, predpovedal som vám to. To je také zaujímavá vec, pokračuje. Keď vám povedia, hľa, na pušti, nevychádzajte. A hľa, v tajných chyžiach, neverte. Dobre. A má to také pokračovanie a vtedy sa ukáže znamenie Syna človeka na nebi a vtedy bude plakať všetko pokojné zemi a uvidíte Syna človeka prichádza na nebeských oblakoch s mocou a veľkou slávou. Hej, a našli ste v Biblii nejaké proroctvo, ktoré hovorí o narodení takého Ducha Svätého v starom zákone, treba, alebo aj v novom zákone? No takéto niečo nie. A čo som počul pani Makedonov hovoriť o boji toho Michala s drakom. No. Dobre, tak to sa opýtame pani Makedonovej. Hej, to je vaša otázka, že čo by k tomu vedela povedať, áno? No, k tomuto, presne k tomuto, čo hovorí Ježiš. Dobre, ďakujem za vašu otázku. Majte sa pekne, do počutia. Nech sa páči. Tak myslím, že tento poslucháč bol vlastne vzorkou toho, čo som pred chvíľou hovorila, že mnohí veriaci sa brania týmto novým informáciám len preto, že vlastne Bibliu dobre nepoznajú. A radi operujú tým výrokom, čo povedal Ježiš, že upozorňujú na falošných prorokov. Takže vôbec ma neprekvapuje jeho reakcia a ja si myslím, že mala by som upozorniť, že tohto poslucháča a podobných, že kde si nájdú informácie v Biblii o tom, že sa narodí Immanuel. Čiže ktoré proroctvo vlastne hovoria o takomto narodení? Takže podrobnosti o narodení kráľa tisícročnej ríše Immanuela nájdu najviac u starovekého proroka Izajáša. Celá prvá kniha je o ňom písaná a o dobe tohto proroka, čiže od dobe jeho narodenia, čiže od dnešnej dobe. A je tam, stade pochádza aj ten známy výrok: hľa, panna počne a porodí syna a dá mu meno Immanuel. Takže celá prvá kniha hovorí o narodení Immanuela, o súde a o tisícročnej ríši a pokračuje toto proroctvo potom ešte aj v 3. knihe. Druhá kniha Izajašova hovorí o Ježišovi. Cirkev však tvrdí, že všetky 3 knihy hovoria o Ježišovi. Proste schválne tieto dve postavy zlúčila do jednej. Potom ďalšie novšie proroctvo, zjavenie Jána, Apokalypsa, hovorí už podrobnejšie informácie o narodení Immanuela, kráľa tisícročnej ríše, a to hlavne v 12. kapitole. Mnohí kresťania to vysvetľujú, že to je opísané narodenie Ježiša, ale dobre vieme, kto trochu pozná Bibliu, že toto zjavenie zvestuje deje, ktoré sa majú stať. A keďže bolo spísané už po smrti Ježiša, tak tu nemôže ísť o narodenie Ježiša. Ďalšie proroctvá sú potom napríklad Fatimské proroctvo, v ktorom sa jasne hovorí už, kde sa narodí Immanuel, to znamená, že vo vyvolenom národe na Slovensku, podľa čoho sa spozná jeho matka, aké bude mať znaky, aby ju ľudia nestotožňovali s falošnými prorokmi, kto bude jeho otcom a iné podrobnosti. Lenže cirkev, keďže doteraz zatajovala všetky biblické proroctvá, tak sa snaží, alebo prekrúcovala, tak sa snaží toto proroctvo totálne zatajovať už 40 rokov, hoci ľudstvo sa malo o tom už od roku 1960 dozvedieť a pripravovať sa na tú významnú udalosť. Ale čo sa vás chcela spýtať, tam píšete o slovenskom znaku. No to veľmi zaujalo, to skôr patrí pre heraldikov, ktorí sa zaoberajú heraldickými znakmi, ale totiž to trojveršie, to je ako božská trojica. Ste hovorili, že ten dvojitý kríž, vlastne to je dvojitá ochrana, božská a politická. A to trojveršie by ma tak zaujímalo s tým krížom, s tým dvojkrížom, či to nemá náhodou súvis s vlastne kedy vznikol ten znak slovenský, či za prvého slovenského štátu, keďže Abdrušín alebo Immanuel vlastne dokončilo v tom období tú svoju knihu v 39. roku, kedy vznikol aj slovenský štát, či to nemá súvis s tým. Mnoho čitateľov asi nepozná, že v posolstve Grálu sa píše,
alebo sa naznačuje, že vlastne vtedajší národ nemecký, ktorý bol vyvolený, zlyhal vo svojom poslaní, lebo nespoznal ducha pravdy, Bibliom zvestovaného, a preto sa oznamuje, že vyvoleným národom v budúcnosti bude veľmi malý národ. Nenapísalo sa ktorý, ale že bude to malý národ. A keďže vznikol slovenský znak vraj, ja to neviem, len teraz to tá pani povedala, že v 39. roku, ak je to tak dá sa povedať, že to vlastne bolo na podnet toho, že keď zlyhal ten nemecký národ, tak tá niť toho duchovného poslania sa musela preniesť niekde inde a pripravovalo sa to vlastne už týmto slovenským znakom, že oni budú tým vyvoleným národom. Pani Natália, ako ste prišli na to, že práve vy máte byť Matkou Ducha Svätého Immanuela? Takže ako som na to prišla, tak môžem vám úprimne prezradiť, že sama som na to neprišla. Dozvedela som sa to pri písaní mojej knihy Večné zákony, ktorých som mala zvestovať narodenie Ducha Svätého na zemi podľa Biblie a aj iných proroctiev. Keď som túto udalosť písala, nevedela som ešte, kto bude jeho matkou. Až po dešifrovaní Apokalypsy, zjavenia Jána, som pochopila, že ňou mám byť ja. Úprimne sa priznávam, mala som čo robiť, aby som to strávila. Ja sa tiež priznám, že je to dosť veľká odvaha priznať si niečo takéto. A čo vám dá takú istotu, že sa nemýlite? Veľa vecí, ktoré spomínam v knihe a ktoré som už tu spomínala, takže neviem, ako by som povedala konkrétnejšie. Kto nečítal knihu, tak toho by to aj tak nepresvedčilo, tie fakty. Takže neostáva nič iné, iba kto je zvedavý, pozrie do knihy. Ja konkrétne myslím na to, že vo svojich výkladoch sa nemýlite. Že konkrétne, ja myslím na toto, že konkrétne sa nemýlite v tom, že pri písaní jedného a druhého a tretieho diela ste sa dozvedeli, že máte byť Matkou Ducha Svätého, čiže Immanuela. Čo vás vedie k tomu, že v tomto sa nemýlite? No to, že som knihu písala na základe proroctiev, kde to všetko vykladám, a že vlastne výklad tých proroctiev by nebol schopný urobiť človek, lebo doteraz za 2000 alebo 3000 rokov, odkedy sa datujú prvé proroctvá o narodení Immanuela, ich ešte nikto neotvoril takým spôsobom, aby sa dalo dešifrovať, kedy sa to stane a ako sa to stane. Čiže jedine Boh, ktorý tieto proroctvá nadiktoval, ich mohol aj otvoriť v pravý čas a cestu, ktorá vlastne ich naplňa. Ešte predtým, ako si zahráme a prerušíme týmto pádom náš rozhovor na chvíľu krátkou pesničkou, ako viete dokázať, že ste boli vedená pri dešifrovaní Bohom a nie jeho protikladom satanom? No, stvoriteľ je predvídavejší ako človek. Počítal s tým, že v dnešnej dobe plnej falošných prorokov, cirkví a siekt bude ťažké rozpoznať Bohom zasľúbenú matku Immanuela a preto zoslal na zem viacero proroctiev. Nadväzujú na seba a postupne upresňujú jej pôvod a úlohy. Iba jej dal Boh tú schopnosť otvoriť tieto proroctvá a naplniť ich. Ja predsa len ešte jedna otázka ma napadla. Nie je možné, že pri narodení Ducha Svätého bude pôsobiť Satan? Tak samozrejme, bude pôsobiť, bude sa snažiť to znemožniť. Ako je to v Biblii napísané. Už počas tehotenstva môjho, aj počas narodenia, aj vlastne celý život sa bude snažiť znemožniť jeho poslanie, ktorým je vlastne zničiť jeho vládu. Takže s tým sa počíta, to nie je nič nové a preto aj toto tehotenstvo je také, aké je, nehmotné, aby ho nemohol zničiť už v tom tehotenstve. Moja otázka na vás, ktoré proroctvá tvoria tú reťaz, čo logicky nadväzuje a objasňuje narodenie Ducha Svätého v tomto čase? Ako prvý začal zvestovať Immanuelov príchod na zem pred 3000 rokmi staroveký prorok Izajáš výrokom v 7. kapitole: Panna počne a porodí syna a dá mu meno Immanuel.
Celá prvá kniha jeho proroctiev objasňuje, že bude zároveň kráľom tisícročnej ríše, ktorá má nastať po veľkej očiste. Ďalšie proroctvo Apokalypsa, napísané o 1000 rokov neskôr, doplňa iné podrobnosti o narodení vládcu tisícročnej ríše, napríklad o pôvode jeho matky v 12. kapitole. Ďalšie úlohy Immanuelov matky upresňuje 3. Fatimské posolstvo, ktoré mal pápež zverejniť svetu už pred 40 rokmi, aby sa ľudstvo vyhlo katastrofickým následkom hroziacej 3. svetovej vojny. Keďže do dnešného dňa Vatikán toto posledné proroctvo pred verejnosťou tají, strháva svet do nedôvery v narodenie Ducha Svätého a tým nepriamo podporuje samozničenie ľudstva. Chcete povedať, že keby sa svet dozvedel pred 40 rokmi o narodení Immanuela na Zemi a pripravoval sa na túto udalosť zmenou myslenia a hodnôt, že by sa 3. svetová vojna a katastrofa neuskutočnili? Správne ste to vyjadrili. Keď človek nepozná večné zákony, miesto, odkiaľ pochádza a dôvod, prečo sa vteľuje na zem, on a Boh, nie je hoden toho, aby túto starú, na zánik už odsúdenú dobu prežil a stal sa obyvateľom nového sveta, tisícročnej ríše. Prečo myslíte, že táto doba je už odsúdená na zánik? Vy to nevidíte, ako vyťazia nepravé životné hodnoty? Lož pred pravdou, nevedomosť pred poznaním, nespravodlivosť pred spravodlivosťou? Poviem vám príklad. 4. novembra bol astrologicky vhodný čas na zvestovanie novej významnej udalosti na celom svete. Žiadali sme mass media o zverejnenie správy o narodení Immanuela v tomto mesiaci. A viete, ako to dopadlo? Celý svet namiesto tejto pre prežitie ľudstva dôležitej správy sa dozvedel z mass médií inú, ktorá zaujala pozornosť všetkých ľudí. Talianskému lekárovi sa podarilo transplantovať mužský pohlavný orgán. Na túto správu malo takmer každé mass médium vo svojich správach miesto, ale na tú správu, ktorá má zachrániť ľudstvo pred samozničením, nemal nikto voľný priestor ani odvahu. V súčasnej dobe je pre ľudí zaujímavejší pohlavný orgán ako Boží syn, ktorý práve prichádza na zem. A ľudia stále nechápu, že sú zavádzaní nepodstatnými informáciami od pravdy a pravého poznania. Mne sa vyskytla jedna podotázka, že nie je možné, že to je z toho dôvodu, že takýchto informácií o narodení Božieho syna bolo už vo svete niekoľko a že ľudia im neveria a jednoducho sa nesplnili? No ale asi neboli podložené tak, ako sú podložené teraz. Prečo aspoň cirkev neoznámuje túto dôležitú správu narodení Immanuela cez svoje kanály, keď ich má dostatok? Keď som rozluštila v lete Apokalypsu aj 3. Fatimské posolstvo, oznámila som ich obsah do Vatikánu. Žiadala som o ich zverejnenie svetu, pretože sa tento rok v novembri majú splniť. Avšak namiesto zverejnenia urobili opak. Oznámili všetkým cirkevným autoritám, aby moju knihu pred veriacimi znevažovali a mňa označili za duševne chorú. Nikto z cirkví nie je ochotný so mnou otvorene diskutovať o mojej knihe a vyvrátiť jej pravdivosť. No za chrbtom sa o nej a o mne vyjadrujú negatívne. Z ich rečí jasne cítiť, že moje knihy nečítali a preto ani nemôžu poznať ich skutočnú hodnotu. Dnes je už moja kniha na celom Slovensku cirkvou zakázaná. Neviem, či si cirkev uvedomuje, že takto len dokazuje, že niečo v jej výkladoch Biblie nie je v poriadku, keď sa bojí mojich vysvetlení, ktoré sú iné. Keby v mojich knihách nebola pravda, nebrali by ich aj mňa tak vážne a nesnažili by sa ma tak verejne pranierovať. Viete túto falošnú úlohu cirkvi nejako dokázať, alebo sú to len vaše osobné dohady, domnienky? Túto správu o znevažovaní mojej osoby a mojich kníh Večné zákony som sa dozvedela z viacerých strán. Písali mi o to moji čitatelia z celého Slovenska, ktorých deti navštevujú cirkevné školy, alebo majú známych, ktorí sa to dopočuli v kostole. Keby to bola len ojedinelá informácia, tak by som to nehovorila. No keď cirkev pravdu prekrucuje a zahaľuje, ja ju musím odhaľovať, lebo ju poznám. Podľa zákona rovnováhy treba poznať obe strany mince, aby sa každý sám rozhodol, ktorá strana je pre neho priateľnejšia.
Či tá cirkevná, ktorá si vyžaduje slepú vieru a dešifrovanie proroctiev ľuďmi, alebo tá, ktorá sa opiera o večné zákony a biblické proroctvá dešifrované Bohom. Ja sa teraz priznám, ja som večné zákony ani jeden diel nečítal. Sú nejak v rozpore s Bibliou a v rozpore s cirkevnými informáciami? V rozpore s Bibliou nie sú, ale sú v rozpore s niektorými výkladmi Biblie. Chcete vedieť konkrétne? Jeden, áno. No tak napríklad jeden z príkladov je ten, že cirkev vykladá v Biblii spomínaného syna človeka s Ježišom. Vykladá ho teda, že syn človeka a Ježiš je tá istá osoba. Alebo Immanuel a Ježiš takisto tá istá osoba. Nerozlišuje, že vlastne syn človeka je Duch Svätý, Immanuel, a že Ježiš je vlastne Božia láska Ježiš. Každý má inú úlohu a v Zjavení Jána v 12. kapitole sa spomína narodenie kráľa tisícročnej ríše a to je vlastne prorokom oznamovaný Immanuel. Čiže tieto výklady potom zabraňujú ľuďom, aby pochopili, že aj keď majú v Zjavení Jána popísané narodenie Ducha Svätého, teda kráľa tisícročnej ríše, tak oni ho nečakajú, lebo cirkev im to vykladá, že to je vlastne Ježiš. Jedno sa poprieť nedá, že vo Vatikáne sú určité predpovede a posolstvá, ktoré sú ešte stále utajené v trezoroch a neboli ešte dostupné nielen cirkvi, neboli dostupné nikomu, ale prejdeme ďalej. Podľa nášho výkladu je v 3. Fatimskom posolstve zvestované, že Immanuelova matka sa spozná podľa toho, že bude mať neobvyklé tehotenstvo, aby jej ľudia verili, že počala z Ducha Svätého. Aké dôkazy viete o tom podať? V mojej knihe Večné zákony opisujem, ako som sa dozvedela o mojom nehmotnom počatí, aj prečo sa to malo takto udiať a ako bude v dôsledku toho prebiehať moje nehmotné tehotenstvo. Tí, čo moju knihu pochopili, nepotrebujú a ani necítia potrebu hľadať iné dôkazy. Avšak tí, čo si nenajdu čas na prečítanie knihy, kde by spoznali, prečo cirkev zavádza ľudí nesprávnymi výkladmi Biblie, dostávajú toto netradičné tehotenstvo ako zázrak, respektíve pomoc. Pomocou nehmotného tehotenstva a riadneho pôrodu majú pochopiť počatie Božieho Syna z Ducha Svätého. V 3., 5. a 9. mesiaci tehotenstva som sa dala prezrieť ultrazvukom, ktorý potvrdil, že nie som tehotná. Pri poslednom vyšetrení urobila z neho záznam aj televízia, ktorá ma žiadala o toto vyšetrenie. Bude vaše dieťa po narodení ľuďom viditeľné, alebo bude tiež nehmotné? Tesne pred pôrodom sa dieťa v mojom tele zhmotní, aby som ho mohla riadne porodiť, čo je potrebné ako dôkaz, že je naozaj moje. Avšak toto dieťa bude predsa len iné ako ostatné. Bude žiariť a bude mať v sebe duchovné znamenia, zlatý kríž a bielu holubicu, ktoré budú vidieť mnohí ľudia. Aby im verili, že bude táto udalosť potvrdená ešte aj inak. Novou hviezdou. Objaví sa na oblohe hneď po Immanuelovom narodení a bude viditeľná dlhšiu dobu na celom svete. To znamená, že nová hviezda bude viditeľná aj pre neveriacich Tomášov, ako sa hovorí, a Immanuel viditeľný nebude pre každého. Bude viditeľný len pre tých vyvolených. Nie. On bude viditeľný, on bude mať riadne hmotné telo, ale tie duchovné znamenia budú vidieť len určití ľudia, ktorí budú mať taký dar, ako kedysi mal prorok Ján Krstiteľ, že videl u Ježiša tieto znamenia. Ale teraz ich bude viacej, aby si ľudia nemysleli, že keby to bol len jeden človek, že som ho nejak nahovorila. Takže to bude potvrdzovať jeho pravdivosť. Teraz budem možno trošičku viac krutý. Nebojíte sa toho, že keď vyšetrenia nedokázali, že ste tehotná a porodíte, že svet vedy a techniky vás začne skúmať? Ako to býva, keď priletí UFO? No tak ja neviem, čo by mohol skúmať, keď riadne porodím, tak ja neviem, čo chce ešte skúmať. Dobre, skúsme sa na to pozrieť takto. Porodíte, záznamy nebudú, predpokladám, že budete musieť prejsť určitými vyšetreniami, ktoré, aby teda lekári, lebo určite je to atypické. Ja mám záznamy o tom. Ja mám záznamy o tom 3, že nie som tehotná, ale v skutočnosti pocity mám, aj som pribrala 9 kg, takže to je len nehmotné, neviditeľné to tehotenstvo, ale v skutočnosti ono je ozajstné.
To je ochrana, ako v knihe píšem, pred tým zabitím toho dieťaťa, ako je to v Biblii zvestované, že ten drak bude sa snažiť dieťa zabiť už v tehotenstve. Kedy by mala nastať veľká očista zeme, bude tiež nejakým nadpozemským úkazom zvestovaná? Duch Svätý Immanuel je proroctvami oznamovaný ako sudca, lebo jeho narodenie vyvolá medzi ľuďmi triedenie na schopných a neschopných prežiť súd. Keby ho prežili všetci, čo sú tu teraz, nič by sa na zemi nezmenilo. Stále by boli ľudia odvádzaní od toho, aby nespoznali pravého Božieho syna. Podľa toho, aké množstvo ľudí bude jeho narodenie očakávať, bude očista buď globálna, celosvetová, alebo len miestna. Blížiaci sa vrchol súdu veľkej očisty zeme budú zvestovať nadpozemské úkazy, nebeské znamenia, ktoré môžu byť len symbolické alebo katastrofické. Mnohé vedecké alebo cirkevné autority sa budú snažiť spochybňovať Božie znamenia a budú tvrdiť, že sú to prirodzené úkazy, ktoré sa vraj pravidelne opakujú, ako tie meteory. To je pravda, ale ich intenzita je rôzna, alebo závisí od kvality vývoja planéty. Vieme už, čo všetko zničili meteority v rôznych dobách na Zemi. Po narodení Immanuela budú ešte ďalšie, menšie očisty, aby sa redukoval počet ľudí. Majú prežiť len tí, čo pochopia a príjmu Immanuela ako Božieho syna, budúceho kráľa Bibliou zvestovanej tisícročnej ríše. Týmto triedením sa vylúči opakovanie tej istej chyby, že vyvolený ľud si svojho spasiteľa zabije, ako začiac Ježiša, lebo neveril, že je Boží syn. Píšete, že Slováci sú vyvoleným národom. Čo to znamená pre nás? Je to pre náš národ podsta, ale zároveň aj záväzok voči Stvoriteľovi. Podsta spočíva v tom, že podľa zákona rovnorodosti sa Boží syn môže narodiť iba medzi duchovne najvyspelejších ľudí, lebo tí ako prví dokážu pochopiť vážnosť a zmysel jeho príchodu na zem. Záväzok zas spočíva v tom, že každý jednotlivec vyvoleného národa by mal túto správu oznamovať vo svojom okolí aj vo svete. Čím viac ľudí to na zemi pochopí, tým miernejšia bude očistá zeme. Prečo má byť podľa Apokalypsy dieťa krátko po narodení uchvátené k Božiemu trónu a čo to znamená vlastne? Proroctvo oznamuje, že keď ľudia budú ľahostajní k narodeniu druhého Božieho syna, alebo dokonca odmietaví, tak dieťa tajomným spôsobom odíde zo zeme, aby ho neprajníci nepripravili o život. Dá sa odpovedať na otázku, že koľko Boží syn zostane na zemi? No, nedá sa to povedať, ale Izajáš tvrdí, že skôr ako by chlapec vedel povedať otče a matka, tak sa to môže stať, alebo skôr, no ešte sú tam aj iné proroctvá, ale všetky hovoria o tej dobe, že maximálne rok, možno ani rok nie. Ale môže to byť aj skorej, môže to byť dokonca aj hneď po narodení, pokiaľ Boh bude vidieť, že ho väčšina ľudí neprijíma. Lebo ako som už spomínala, cirkev už teraz popiera jeho narodenie. To znamená, že je možné, že ho dokonca nikto nebude vidieť. No tak niekto by ho určite mal vidieť, keď sa riadne narodí, lebo potom by to bolo akoby nejaká taká, ako by som to nazvala, bolo by to sklamanie pre ľudstvo. Takže určite krátku dobu tu bude, ale hovorím, môže tá doba byť mesiac, ale môže byť aj skoro rok. Znamená to ale aj tak, napriek tomu, že bude zhmotnené hneď po narodení a bude viditeľné každému človeku. Áno, to znamená, že jednoznačne bude dokázané, že áno, to dieťa sa narodilo. Áno. Prečo by ho mali zabiť napriek tomu? No, lebo podľa tých proroctiev, hlavne zjavenia Jána, je napísané, že hneď po narodení sa bude snažiť, tam je to obrázne napísaný, ten 7-hlavý drak, ktorého stelesňuje padlý archaniel, ktorý bude aj zhmotnený na zemi a je tu vlastne aj vo vyvolenom národe, tak bude sa ho snažiť nejakým spôsobom, aj keď nie on osobne, ale cez svojich ľudí zlikvidovať. Keďže sa mu to nepodarilo v tom tehotenstve, tak sa bude snažiť neskôr.
No a aby sa to nestalo, aby ten kráľ tisícročnej ríše naozaj bol, tak Boh, dokiaľ to bude možné, ho nechá na zemi a tá možnosť bude závisieť od ľudí. Že dokiaľ ho oni budú chcieť, dovtedy ho Boh dokáže na zemi uchrániť. Keď ho nebudú chcieť, nemá zmysel, aby bol ešte na zemi. Z mojej strany je tu ešte posledná otázka. Prečo by to mali robiť? Prečo by ho teda mali pripraviť o život? Áno, že? prečo by ho mali pripraviť o život? No, tak to tiež pokúsim sa tak jednoduchšie odpovedať. V knihe je to zase vysvetlené. Súvisí to s tou falošnou úlohou cirkvi. Že preto, lebo cirkev bude tvrdiť, že to nie je Božie dieťa. To sa stalo aj začiat Ježiša, keď tí farizeji, tí najvzdelanejší ľudia, ktorí poznali dobre starý zákon, tvrdili, že on nie je Boží syn, za to, že ich on kritizoval, tak vďaka ich duchovnej vyspelosti a ich autorite ľudia mysleli, že oni majú pravdu, tak prijali ten ich názor, že nie je Boží syn a sami si ho ukrižovali. A to isté sa stane aj teraz, keď cirkev bude tvrdiť, že to nie je Božie dieťa, tak sa nájdú ľudia, takí odvážlivci, ktorí si povedia, že tak idú ho zabiť, lebo to nie je Boží dieťa a v mene cirkvi ho teda budú chcieť takýmto spôsobom odpratať zo sveta. Vy si myslíte, že keď teraz ho cirkev zapiera už pred narodením, že ho po narodení uzná, potom bude jej odpor ešte silnejší. Odmietaním mojich kníh Večné zákony, kde je všetko dôkladne podľa Biblie vysvetlené, ponecháva cirkev veriacich v omyle, že narodenie Imanuela je výmysel, ktorý netreba brať vážne. Veriaci sú natoľko zaslepení, že odmietajú Boží zázrak, nadpozemské počatie Imanuela z Ducha Svätého. Táto udalosť je v dnešnej dobe taká výnimočná, no ľudia miesto vďaky a radosti, že sú jej účastníkmi, ju všemožne zapierajú. Keď bude dieťaťu aj matke hroziť smrť, budú unesení zo zeme a zvedené ľudstvo sa ponechá v najťažších chvíľach súdu bez Božej ochrany, keďže ju nespoznali a neprijali. Myslím si, že nemusím dodávať, pokiaľ nie sú otázky, že v knihe je o mnoho viacej napísané pre tých ľudí, ktorí by chceli ozaj vedieť viacej. Autorka veľmi populárnej knihy, ktorej názov je Večné zákony. Vyšlo už niekoľko ďalších doplňujúcich vydaní, teda tzv. Dotlačí, ktoré svedčia skutočne o veľkom záujme. No a práve táto kniha Večné zákony sa zaoberá spomínanými duchovnými premenami, alebo teda duchovnou premenou a taktiež ešte tak trochu tajomne novými pokoleniami. Pani Natália, skúste nám tak povedať, alebo teraz skúsme tak trochu načrtnúť tým našim poslucháčom, čo si od dnešného nočného rande navzájom sľubujeme. Tak ja si myslím, že tak ako sme rôzni ľudia, tak aj na každého bude rôzne pôsobiť to, čo ja poviem. Takže ťažko mi je povedať, že aký výsledok vyvolá tento náš rozhovor.
Tak ja by som len skôr ako uviedla, že o čom vlastne budeme približne rozprávať a o čom sa píše v tejto knihe. A prečítala by som zo zadnej strany obálky text, ktorý vraj, keď si niekto prečíta, tak buď knihu odloží, alebo naopak si ju vezme. Takže tak stručne poviem, čo je v knihe napísané. Naša planéta sa blíži k dobe obratu, kedy sa zrodí nový svet. Nemôže však vzniknúť na pôde starého, lebo bude veľmi odlišný. Ľudia sa nevyvíjajú tak, ako by sa mali, preto sa všetko nepravé a nenapraviteľné zrúti, aby uvoľnilo cestu novému životu. Dnešný človek by mal vedieť, že súčasné katastrofické zmeny nie sú dielom náhody, ale zákonitým dianím, určeným pre blaho nového pokolenia. Premena sa nezadržateľne blíži. Času na duchovné vzdelávanie ostáva už málo. Podobne ako za čias Noého nik neveril, že bude potopa, a ľudia sa naďalej zabávali a márnili čas pozemskými činnosťami, aj teraz budú mnohí tvrdiť, že sa nič nestane, alebo ak, tak iste až neskôr. Prekrúcajú sa staré proroctvá, len aby ľudia nechápali, že stará doba sa končí a do novej môžu vojsť len po duchovnej premene. Čo si myslíte, pani Natália, v čom je, tak ľudovo povedané, ten pes zakopaný? Prečo je taký veľký záujem práve o knihu na takúto výsostne duchovnú tému? No, ak by sme túto knihu hľadali v knihkupectvách, tak väčšinou býva zaradená v tých takých poličkách, kde je rôzna ezoterická literatúra, alebo teda literatúra podobného druhu. Skúsme nájsť tú príčinu. Čo myslíte, prečo je tak vyhľadávaná v súčasnej dobe informačných technológií, dobe stresu a iných negatívnych javov? No, tak keď poviem, tak nepoviem ani tak svoj názor alebo svoj postreh, lebo ja ako autorka som nevedela, že či sa kniha bude páčiť alebo nie. Nevedela som, čo dávam. Ja som len písala, že som mala písať, ale moji čitatelia, keď som sa ich pýtala, alebo aj čo mi napísali listy, tak sami od seba mi písali, že prečo ich vlastne kniha zaujala. A taký najčastejší dôvod bol ten, že povedali, že už všeličo možné prečítali. Väčšinou sú to ľudia, ktorí hľadajú duchovne akože tú svoju cestu a povedali alebo napísali, že už veľa všeličoho prečítali a že už si robili aj také poznámky, že v tejto knihe som sa dočítal toto, v tejto toto a že každá kniha im niečo dala. A že keď si prečítali moju knihu, tak pochopili, že v nej našli akoby komplexne všetko. Že tam vlastne našli ucelený obraz o vesmíre, o človeku, prečo vlastne človek žije na Zemi, prečo máme poznať večné zákony a prečo je dnešná doba vlastne, dá sa povedať, takou najvýznamnejšou dobou, čo mnohí napríklad materialisti alebo takí ľudia, ktorí sa nezaoberajú týmito javmi duchovnými, ani nevedia, čo prepasú, že dnešná doba je najdôležitejšou dobou. Potvrdzujú to aj staré proroctvá a tvrdia to aj mnohé náboženstvá. Napríklad hovoria, že je súd, ale nevedia vysvetliť, že čo to ten súd znamená a aj pre jednotlivca a čo môže preto robiť, aby tento súd mohol prežiť. Skúsme byť konkrétnejší. Hovoríte tu o nejakej ceste. Tá cesta dá sa mnohými spôsobmi vysvetliť. Cesta, môže to byť nejaké nové náboženstvo na jednej strane, alebo na druhej strane tá cesta môže byť kľudne, alebo môžu byť kľudne rôzne rady pre praktický život, ako sa vysporiadať s istými javmi, s ktorými sa stretávame. Takže ako by ste to charakterizovali? Je to ešte nejaké iné vysvetlenie, alebo sa prikloníte k jednej z tých dvoch možností? No vidíte, vy ste ako jasnovidec, lebo vy ste moju knihu nečítali, len ste o nej počuli, bola vám doporučená a vy ste vlastne povedali, čo v nej je. Že je tam vlastne akoby nová cesta, ale tá nová cesta je vlastne už vychodená cesta, ale upravená, zbavená určitých takých
pokriveností, ktoré sú charakteristické v dnešnej dobe v každej sfére. A potom zároveň sa kniha dotýka aj súčasného života, praktických vecí, že ako tieto pokrivenosti zasahujú každú oblasť života. Kniha sa volá Večné zákony. Na čom tie večné zákony stoja? Pretože každá myšlienka, každá teória, každá cesta, ak to budeme hovoriť v takomto slovníku, má nejaký svoj základ, nejaké svoje piliere. Takže na čom stoja vaše večné zákony? No, tak ja by som ich nerada nazývala moje večné zákony, skôr moja kniha Večné zákony. Tak aby čitatelia vedeli, že táto knižka, ktorú mnohí nazývajú veľmi múdrou a dobrou knihou, tak to nie je moja múdrosť. To nie je múdrosť taká, ako niektorí ľudia predstavujú, že ja som prečítala strašne veľa kníh a teraz z toho som vytvorila túto. Nie je to tak. Tá kniha vlastne sa skladá z 2 kníh. Minulý rok som vydala prvú knihu, ktorá sa volala Večné zákony, nové pokolenie. A tento rok vyšiel druhý diel knihy Večné zákony, duchovná premena. A tú prvú knihu som písala na základe jednej knihy, ktorá tu existuje v celom svete už asi viac ako 50 rokov a ľudia o nej nevedia. A je to veľmi dôležitá kniha, a keďže ľudia o nej nevedia, je zastrčená v knihkupectvách a tým, že je tam zastrčená, ľudia o nej nevedia, tak sa ani nepredáva, tak mojou úlohou bolo, aby som na túto knihu upozornila, lebo ona sa vlastne týka súčasnej doby. Obsahuje proroctva a vysvetlenia toho, čo sa tu teraz deje. A potom moja druhá kniha naväzuje už na nové veci, na pokračovanie tej pôvodnej knihy. No dobre, zatiaľ sme hovorili len o knihách a o nejakých proroctvách, ale skúsme ísť ešte bližšie k veci. Pýtam sa, večné zákony stoja na nejakom základnom materiále už existujúcich náboženstiev alebo už existujúcich vier, alebo ako inak to ešte zadefinovať, alebo je to niečo nové? No, tak... Alebo sú to len vhodne skombinované fakty z najrôznejších zdrojov? No, nie. V podstate tá kniha, aj keď je zaradená v knihkupectve medzi ezotériku, tak v podstate tá kniha sa týka kresťanstva. Ja vysvetľujem, že vlastne, alebo tak by som povedala, tieto večné zákony vlastne existujú v celom vesmíre a platia rovnako v hmote, ako aj v duchovnom živote, ale najlepšie ich popísal na zemi žijúci Ježiš, čiže predstaviteľ kresťanstva. Keďže po jeho smrti bolo jeho učenie dosť tak akože pokrivené a zámerne v niektorých dôležitých faktoch, tak bolo nutné, aby prišiel ďalší Boží vyslanec od Boha, ktorý napísal novú Bibliu. A to je tá kniha, ktorá ostala zabudnutá, alebo respektíve vôbec neobjavená, alebo schválne ukrývaná, aby ľudia o nej nevedeli. A mojou úlohou bolo, keďže sa už blíži doba splnenia tých prísľubov, ktoré sú tam aj v Biblii, tak mojou úlohou bolo upozorniť na túto knihu. No, na záver tohto vstupu ešte jedna otázka. Stále hovoríte vašou úlohou. Kto vám tú úlohu dal? No, tak to je veľmi taká otázka na telo a dosť ťažko sa na ňu tak skrátene odpovedá. Poviem len tak, v knihe je to podrobne popísané, že ja som si tú úlohu nedala. Ja som sa dozvedela v určitom období, že vlastne ja som sa narodila na zem s poslaním a keď prišiel čas, aby som to poslanie plnila, tak som sa to dozvedela nie riadnym pozemským človekom, nie od normálneho človeka, ale bola mi pripomenutá ako zhora. Kým to nepoviem, lebo to by mi aj tak mnohí neuverili, ale v knihe čitatelia, keď ich zaujme táto diskusia, tak keď budú pátrať, tak sa to dozvedia. Prečo potom vychádza, alebo teda vy ste vychádzali, ako ste spomínali, z inej knihy ako z Biblie, ktorá je predsa len alfou a omegou? No, mojou úlohou alebo mojím poslaním bolo upozorniť na
knihu Posolstvo Grálu, ktorá sa nazýva tiež aj Vo svetle pravdy, ktorá je pokračovaním Biblie. A keďže mnoho ľudí o tejto knihe nevie, lebo cirkev ju zakrýva vedome, tak mojou úlohou bolo, aby som na tú knihu upozornila, čo tam vlastne je, kto je jej autor, a keď toto ľudia pochopia, tak potom môžu dostať nové informácie. A to sa stalo napísaním mojej prvej knihy, že ona bola skráteným vydaním tej pôvodnej, tej novej Biblie, toho posolstva Grálu. A keď som upozornila na to, že vlastne napísal ju druhý Boží syn, ktorý bol zvestovaný aj Bibliou ako duch pravdy, sám Ježiš ho pred smrťou zvestoval v Jánovom evanieliu v 14. kapitole, že teda po mne príde duch pravdy tesne pred súdom, tak keď tu aj prišiel a napísal túto knihu, tak napriek tomu, že sa v tej knihe aj predstavil, kto je, a napriek tomu, že všetko, čo v Biblii bolo uvedené, že bude písať, o čom bude hovoriť, tak napriek tomu ju cirkev zatajuje pred verejnosťou, aj pred veriacimi, a preto mojou úlohou bolo upozorniť na túto knihu. Ako sa ľudia vyrovnali s tou knihou? No, tak ja som dostala listy, aj veľa telefonátov priaznivé. Ale napriek tomu, tak najprv poviem o tých priaznivých, kde mi ľudia vyjadrovali to, čo som povedala na začiatku, takú vďaku za to, že vlastne v tej jednej knihe dostali ucelený obraz o vesmíre, o človeku a o týchto dejoch, hlavne čo sa teraz v dnešnej dobe deje a čo sa ešte bude diať. A tie negatívne ohlasy, tie som nedostala síce, ale som ich len tak sem tam niekde počula. A ani sa nedivím, lebo to som vlastne aj predpokladala. To nakoniec je napísané aj v tej druhej Biblii, v tej novej Biblii, v tom posolstve Grálu, že najväčší odporci proti tej knihe a aj proti môjmu poslaniu budú pochádzať práve z radov cirkvi. A to z toho dôvodu, že nie preto, že by táto kniha, nová Biblia, popierala Bibliu. Ona je naopak jej pokračovaním a doplnením. Ale ona popiera niektoré dogmy a nesprávne výklady cirkvi. A práve preto ju cirkev zaznáva. Dovolím takú len si malú jednu poznámku. Hovoríte, že teda Biblia a nová Biblia. Kto stanovil toto pomenovanie, že práve táto kniha je novou Bibliou? No, tak tým, že vlastne ju napísal druhý Boží syn, a to si ho nevymyslel, že je to on, lebo vlastne on predstavuje všetky tie znaky, ktoré v Biblii sú uvedené, že duch pravdy príde tesne pred súdom, bude písať o tom a o tom. Kto si tú 14. kapitolu Jánovho evanielia otvorí, tak tam sa všetko dozvie. Ja by som mohla treba citovať z tej knihy, z Biblie, a čo je vlastne citát uvedený aj v knihe, že ako je tam spomínaný. Takže vlastne, kto si tú knihu Posolstvo Grálu prečíta, tak pochopí, že to, čo tam on napísal, tak dovtedy nikto nepovedal, nikto o tom nehovoril a že vlastne všetko naväzuje na Bibliu a doplňa ju o tie veci, ktoré vlastne tam boli len tak naznačené a ktoré teraz po 2000 rokoch sa stávajú skutočnosťou. Čiže nová Biblia sa preto nazýva, lebo ju napísal druhý Boží syn, Duch Svätý, a aj preto, že je pokračovaním Biblie. Pýtajú sa ma niektorí, že čo nového prináša tá nová Biblia, ktorú som spomínala, Posolstvo Grálu vo svetle pravdy, ktorú napísal Duch Svätý, keď bol na zemi v tomto storočí. Tak prináša, keďže prišiel takmer po 2000 rokoch po Ježišovi, tak prináša nové duchovné informácie, a takisto prináša nové informácie o tom, ako dnešný človek zišiel z tej cesty, ktorú ukázal Ježiš. Môžem vám teraz skočiť na chvíľku do reči? Hovoríte, že prináša nové informácie. Sú to kvalitatívne nové informácie, alebo sú to informácie, ktoré sú vlastne akýmsi logickým dôsledkom vyvíjania tých pôvodných? No, skôr by som tak povedala, že to druhé. Logickým dôsledkom tých pôvodných. Podrobnejšie vysvetliť, lebo napríklad aj Ježiš hovoril o súde, ale nehovoril tak podrobne, ako hovorí táto nová Biblia o súde, že čo to vlastne znamená, prečo ten súd príde. Celá kniha skoro je tomu venovaná. Potom napríklad hovorí o temne táto kniha, že ako sa prejavuje temno. V tom čase sa už tiež prejavovalo v začiat Ježiša, ale teraz
autor opisuje, ako v praktickom živote sa to temno prejavuje vo všetkých oblastiach života a vlastne to temno spôsobilo pokrivenosť ľudí, nielen povedzme pokrivenosť v názoroch, ale pokrivenosť vo všetkom, v živote, v stravovaní, vo vzdelávaní, v politike, v hospodárstve a Takže hlavne v duchovnom do živote. takýchto vyslovene podrobností v každodennom živote? Áno, a nielen ja, ale aj tá kniha, z ktorej som ja vychádzala. Môžeme uviesť nejaký konkrétny príklad? Ja neviem, hovorili ste o stravovaní, tak ma to napadlo teraz, aby sme to nejakým spôsobom absolútne priblížili tým poslucháčom. No tak napríklad, ja by som to tak upresnila ešte, že prečo v dnešnej dobe, keď v západných štátoch väčšina ľudí je dobre situovaná, má sa dobre, že stravuje sa akože zdravo a pritom sú strašne chorí. Viac ako boli povedzme naši predkovia, ktorí žili o mnoho jednoduchšie a ťažšie. A to z toho dôvodu, tá pokrivenosť spočíva v tom, že sme sa sústredili na liečenie a nie na prevenciu. Čiže to je pokrivenosť v zdravotníctve a povedzme napríklad jeme mnoho takých výrobkov, dozvedeli sme sa, že cukry sú pre naše telo dôležité, ale vieme, že cukry obsahujú hlavne obiloviny, ale celozrné, ale teraz to už konečne začína trochu taká osveta v tom, že ešte donedávna sme považovali, že cukry sú dôležité, tak sa vyrobil umelý cukor, cukrové repy. A ten sme my vôbec nepotrebovali. A teraz už pred koncom, dá sa povedať, tej zlej starej doby, už prichádzame na to, že vlastne celozrná múka, že je tá najzdravšia a nie biela, ako bola doteraz, alebo cukor biely. Cieľom tejto knihy Novej Biblie je to, aby si uvedomil, v čom je pokrivený a tým, že si to uvedomí, tak tým sa vlastne začína meniť a začína sa duchovne vyvíjať. Potom jedna z otázok sa ma pýtal jeden poslucháč, že prečo spochybňujem Bibliu. Tak ja som mu povedala, že zle počul, ja som nespochybnila Bibliu, ja som spochybnila iba výklady Biblie, ktoré sú rôzne a preto vlastne muselo vzniknúť toľko rôznych cirkví, ktoré akože vychádzajú z Biblie a napriek tomu sú ich výklady rôzne a preto je aj toľko tých náboženstiev. Čiže niektoré výklady sú akoby rovnaké vo všetkých náboženstvách, čiže rovnako pokrivené a preto vlastne túto novú Bibliu neprijala žiadna cirkev v tomto storočí, keď vznikla v roku 1921, ju ten autor napísal, lebo vlastne on spochybnil tie výklady, ktoré sú všetky rovnaké v týchto cirkvách. Môžem teraz takú otázku, ktorá sa opäť priam núka na jazyk. Hovoríme o tom, že teda v tých cirkviach, ktoré sme nepomenovali, sú tie výklady pokrivené. Na základe čoho si môžete dovoliť tvrdiť o tom, že tie ostatné pohľady sú pokrivené a váš nie? Nie je to môj názor, už som povedala, že je to názor, keďže tú novú Bibliu napísal Duch Svätý, Duch pravdy, spomínaný v Biblii a Ježišom oznamovaný, že príde. Čiže je to Boží syn druhý a on to tvrdí. A ja som iba spravila skrátenú verziu jeho knihy, čiže nie sú to moje názory. Samozrejme, technický detail pri pomenovaní, takže názor, ktorý vy sprostredkúvate. Áno. Potom zase niekto mi dal otázku, že ja vlastne pochybňujem vieru kresťanskú. Tak ja chcem povedať takto, že na to, aby som ja mohla dostať túto úlohu, napísať skrátenú verziu knihy, ktorá sa nazýva Nová Biblia a ktorú napísal Boží syn, tak, ako som už na začiatku povedala, ja som si tú úlohu nedala. Ja by som si také niečo nedovolila napísať skrátenú verziu tejto Novej Biblie, ale keď som dostala to svoje poslanie, keď mi bolo pripomenuté, tak som sa postupne dozvedala, kto som ja. A ja to tu nebudem hovoriť, kto som, lebo určite by ma väčšina vysmiala, alebo dokonca by sa na mňa pozerala alebo počúvala ma s nenávisťou. Čiže keď si niekto bude mať záujem sa dozvedieť, o čom v tej mojej knihe píšem a hľadá skutočne pravdu, tak pochopí, že aj ja z hľadiska môjho pôvodu a z hľadiska môjho poslania môžem napísať moju knihu, kde vlastne píšem skrátenú verziu Novej Biblie a že som pokračovateľkou tohto poslania. Prečo píšem v mojej knihe, že slovenský národ je vyvolený? Takže ešte dokonca národný princíp. Áno, takže slovenský národ je preto vyvolený, má to viacero príčin. Jednak preto,
alebo k tomu to poviem neskôr. Čiže tá najdôležitejšia príčina je tá, že v slovenskom národe sa v novembri tohto roku narodí opäť Duch Svätý, Immanuel, čiže druhý Boží syn. Toto narodenie je zvestované v zjavení Jána, avšak teraz sa môžeme dotknúť jednej z takej nesprávnej dogmy alebo nesprávneho výkladu Biblie, lebo cirkev vykladá kapitolu v 12. kapitolu v zjavení Jána, že tam je opísané narodenie Ježiša. Ale pritom na začiatku tohto zjavenia Jána je jasne napísané, že bolo spísané asi 70 až 80 rokov po narodení Ježiša a zjavuje deje, ktoré sa majú stať, čiže nie deje, ktoré sa stali. Takže z toho dôvodu narodenie druhého Božieho syna sa týka narodenia tohto Ducha Svätého, ktorý sa má narodiť tesne pred súdom, pred očistou. Takže preto je slovenský národ vyvolený, že sa u nás narodí. Prečo práve na Slovensku, to je v knihe ešte zdôvodnené aj ďalšie iné dôvody. Môžem sa opýtať, ako to spoznajú tí, ktorých sa to bude týkať? Čo ako spoznajú? No, že sa teda na Slovensku narodí. Ako to spoznajú? No, tak spoznajú to podľa toho, napríklad v knihe je otvorené 3. fatimské proroctvo, ktoré napríklad cirkev doteraz zatajuje, hoci ho mala už pred 40 rokmi otvoriť. A celé toto 3. fatimské posolstvo zvestuje narodenie tohto druhého Božieho syna na zemi a práve aj v slovenskom národe. Opisuje tam, že ako, podľa čoho sa spozná jeho matka, aj kto bude jeho otcom, aj všetky podrobnosti sú napísané vlastne v tejto knihe, ale niektoré veci sa už udiali. Takže kto to bude čítať, moju knihu, tak zistí, že niektoré veci sa už udiali a majú sa prečo ako presvedčiť, že to otvorenie je pravdivé. A najbližšie to narodenie druhého Božieho syna, ktorý bude mať takisto znaky, ako mal Ježiš, že bude na ňom viditeľný zlatý kríž a biela holubica nad ním a takisto jeho narodenie aj počatie bolo iné, ako je u bežného človeka. To všetko je v tej knihe napísané, že aké, takže bude podľa viacerých znakov spoznateľný ako Boží syn. Ďalšia otázka naväzuje na túto, že podľa proroka Izajaša, ktorý jediný v Biblii zvestuje Immanuela, teda Ducha Svätého, avšak cirkev stotožnila Immanuela s Ježišom, napriek tomu, že sú to dve mená, tak ona tvrdí, že je to tá istá osoba. Ale Izajáš tvrdí, že Immanuel bude kráľom tisícročnej ríše, ktorá má nastať po očiste, teda po súde. A táto očista, tento súd, má súvislosť s narodením tohto Ducha Svätého. A keďže za Ježišovho života nedošlo ešte k súdu, to znamená, že k celkovej katastrofe zeme, ktorá je v Izajašovi veľmi jasne opísaná, že zem sa celá bude triasť, zatacká sa, rozpuká sa celá zem, že sa vyšinie zo svojho miesta. Čiže toto sa za tých 2000 rokov ešte nestalo a to sa stane tesne po narodení Immanuela, druhého Božieho syna. V mojej knihe Večné zákony je opísané, že vlastne prečo sa narodí pred tou očistou a nie až po nej, keď už bude vládcom tej tisícročnej ríše. Neznamená to, že sa to stane hneď deň po narodení, ale bude to krátko po jeho narodení. A keďže to nikto nevie, kedy má dôjsť tomu súdu, tak nemôžem ani ja povedať presný termín, ale bude to veľmi krátko. Takže katastrofická vízia. No tak, dá sa tak povedať, dá sa to takto interpretovať. Ale v knihe píšem, že nemusela by byť, že katastrofická bude len vtedy, keď ľudia nepochopia, o čo ide. Keď pochopia, o čo ide a zmenia sa, tak nemusí byť. Potom ďalší čitateľ dal otázku poslucháč dal otázku reinkarnácia, že prečo vlastne ten autor v tej novej Biblii spomína reinkarnáciu, že to je vlastne prevzaté z východných náboženstiev, tak nie je to tak. Tie východné náboženstva si uchovali jeden z tých večných zákonov, ktorý cirkev kresťanská vypustila. Čiže keďže tá moja kniha sa volá Večné zákony, tak je tam spomínaný aj tento zákon ktorý sa volá zákon spätného pôsobenia, známy napríklad z fyziky ako akcia a reakcia. A on sa prejavuje aj na duchovnej úrovni v tom zmysle, že čo človek dáva, to dostáva.
ale napríklad aj v tom zmysle, že človek sa nemôže zdokonaliť za jeden život a preto sa vracia na zem viackrát, aby sa mohol zdokonaliť. A to je vlastne tá reinkarnácia. Potom ďalšia otázka bola, že poslucháč mi akoby vytýka, že asi som si dobre neprečítala Bibliu, keď som spomínala Jánovo evanjelium, 14. kapitola, kde Ježiš zvestuje príchod Ducha pravdy na zem. On hovorí, že cirkev to vysvetľuje tak, že to znamená vyliatie Ducha Svätého. Je to pravda, toto je zase ďalšia dogma, ktorú v mojej knihe vysvetľujem, že cirkev urobila z dvoch vecí jednu. Ježiš zvestoval po svojej smrti, že príde niekto, kto vysvetlí, kto povie to, čo povedal on a ešte to ako doplní, čiže to bude osoba, ten Duch Svätý, Duch pravdy. A druhá vec je, že hovorí, že po smrti bude na jeho apoštolov vyliatý Duch Svätý, aby mohli robiť túto apoštolskú činnosť správne. Čiže to sú dve veci. Je to zlúčenie osoby s dejom. A v tom je tá pokrivenosť a tá dogmatickosť cirkvi, na ktorú ja upozorňujem. Čiže aj vyliatie Ducha Svätého je správne, ale aj Duch Svätý je osoba. A to tam zatajuje. A preto vlastne sa aj zatajila kniha Ducha Svätého, keď je popretý ako osoba, tak samozrejme, že sa musí poprieť potom aj jeho dielo. Sami ste napísali, že ľudia sa nevyvíjajú tak, ako by sa mali. Teda mňa by zaujímalo veľmi, že ako sa vyvíjajú podľa vás a ako by sa teda naozaj mali vyvíjať. Tak je to dosť taká široká otázka, aj keď ste ju povedali veľmi stručne a krátko, ale pokúsim sa aspoň trošku na ňu zodpovedať. Komu to bude málo, tak by sa mohol v mojej knihe dozvedieť viac. To je na tomto zvláštne v dnešnej dobe, že ľudia si to vôbec neuvedomujú, že sa nevyvíjajú správne. Dnes si skoro každý človek myslí, že stačí to, že nerobí nikomu zlé, že je dobrý a že to stačí na tú duchovnú premenu. Ale nevedia ľudia, že sú akoby zvedení všelijakými nesprávnymi názormi v rôznych oblastiach života. To znamená v osobnom živote, dokonca aj v živote, alebo ako by som to povedala, v oblasti stravovania, v oblasti celkovej životosprávy, v oblasti školstva, potom takisto v práci, v pracovnom živote. No nie je oblasti, v ktorej by človek nekonal, nemyslel nesprávne. Znie to strašne, ale tak by som povedala, že tie prejavy sa nemusia prebiehať ako niečo zlé. Ten výsledok tohto nesprávneho spôsobu nemusí sa prejaviť zle, ale napriek tomu teda ľudia nejdú takým vývojom, akom by mali ísť a práve preto bude musieť dôjsť tej premene. Áno, mám to teda chápať tak, že vaša kniha je návod k tomu, ako by mali správne žiť? Áno, táto kniha hovorí o tom, že vlastne takto už ďalej pokračovať nemôžeme. Že už to speje k vrcholu, už to každý vidí, že všetko sa zrýchľuje, ľudia už nemajú na nič čas a toto zrýchlenie je prejavom blížiacej sa premeny. Že už sa nezadržateľne blíži vrchol tohto chaosu, či už v politike, v hospodárstve, v osobnom živote, všade. A že kto nebude držať krok, kto sa nespamätá, že musí premeniť svoje životné hodnoty a svoj celkový život, tak jednoducho nebude môcť byť členom toho nového sveta. Spomínate duchovný zmysel života a duchovný život. Mňa by teda zaujímalo veľmi, či vaša kniha sa opiera o vieru v Boha alebo v nejakú inú vieru, alebo pozeráte sa naspäť materialisticky, alebo ako to v skutočnosti je? No tak táto kniha je vlastne taká všeobsiahla. Ona sa zaoberá každou oblasťou života nášho, ale hlavným takým vodítkom sú večné zákony, ktoré prenikajú celým vesmírom a ktoré sa prejavujú nielen v tej duchovnej oblasti, alebo nielen v tej
prírode, teda v tej hmotnej oblasti, ale v každej oblasti života. Áno, večné zákony, mne to nie je úplne jasné a myslím si, že ani našim poslucháčom nie je úplne veľmi jasné, čo sú to večné zákony a koľko ich teda vôbec je a čo to v podstate znamená. Mohli by ste nám to nejako upresniť? Áno, tak tie večné zákony sa nazývajú preto večné, lebo oni sú tu odjak živa, boli tu o mnoho skôr, ako vôbec človek existoval a sú, dá sa povedať, také stále. Mohli by sme ich nazvať aj kozmické zákony, ale nazvala som tú knihu preto večné zákony, aby ľudia vedeli, že tieto zákony si nevymysleli ľudia, ale že sú tu odjak živa a že my sa im musíme prispôsobiť. A aby sme sa im mohli prispôsobiť a žiť podľa nich správne, tak musíme ich najprv poznať. Takže mám to chápať ako určité zákony prírody? No, to obsahuje vlastne všetky tie oblasti. Tak ja vám poviem príklad a napríklad jeden z tých večných zákonov, ono ich ani nie je tak veľa, ako by sme si mysleli, že na rozdiel od ľudských zákonov, ktorých je strašne veľa, či už v oblasti právnej alebo v akejkoľvek oblasti, tak máme veľmi veľa zákonov na to, aby sme mohli tento náš život uviesť do súladu. Ale tých večných zákonov je veľmi málo, dalo by sa povedať, že takých 7 základných. Nie je času všetky spomenúť, ja spomeniem 3 najzákladnejšie a to sú napríklad zákon ťaže. Podľa tohto, to je tak jednoduché, podľa tohto zákonu všetko ťažké klesá dolu a ľahké sa vznáša hore. A napriek tomu, že ten zákon je taký jednoduchý, tak on má tak širokú pôsobnosť vo všetkých oblastiach života. V telesnej si to, alebo v tej hmotnej si to vieme veľmi dobre predstaviť, že napríklad kameň, keď človek drží v ruke kameň a pustí ho, tak padne dolu, lebo je ťažký. Keď drží pierko v ruke, tak nepadne tak rýchle dolu, ale sa vznáša a postupne až padá dole. A teraz tento istý zákon sa prejavuje aj na úrovni duše. Napríklad v tom, že človek, keď nekoná v živote správne, alebo tak, ako by chcel, keď koná proti svojmu presvedčeniu, proti svojej vôli, alebo niečo také, alebo keď robí niečo ako povinnosť, čo sa mu nechce, tak dá sa povedať, že sa mu to tak ťažko robí. Že celý je taký ťažký. A keď zase niečo koná rád z presvedčenia a vie, že to má nejaký význam, tak sa mu to ľahko robí. Čiže ten istý zákon ťaže na duševnej úrovni sa prejavuje tak, že to pozitívne je ľahké a to negatívne je ťažké. Áno, takže vo mne to vyvolala takú predstavu, že vy, by som povedal, aplikujete fyzikálne zákony na zákony našej duše. Áno, lenže človek sa neskladá len z týchto 2 častí, že z tela a duše, ale človek má ešte aj ducha. A ten duch, aj na tej úrovni ducha sa ešte tento istý zákon prejavuje, ale ten sa prejavuje, dalo by sa povedať, že skôr až po smrti, hoci má svoje prejavy už aj v tomto živote, ale to by sme museli veľmi do hĺbky, aby som to mohla vysvetliť. Ale poviem to len tak, že keď človek zomrie, tak podľa toho, aký je ten jeho duch, či je ťažký, tak klesá dolu a keď je ľahký, tak vstúpa do vyšších sfér, kde sa pripravuje na ďalšie vtelenie. A teraz od čoho závisí tá tiaž toho ducha, tak to je tu v tejto knihe napísané. Čiže to som uviedla len jeden jednoduchý zákon a vidíte, že už sa prejavuje na týchto 3 úrovniach, ale to by sa dalo ešte rozvinúť, ako sa prejavuje na všelijakých iných úrovniach života. Z vašich slov mám taký dojem, že veríte v reinkarnáciu a niečo také sa spomína aj v tejto knihe. Áno. To je zase druhý zákon, to je zákon spätného pôsobenia. Podľa tohto zákonu je vlastne všetko sa v kruhu vracia, keďže vesmír je akoby taký kruh, tak čo z jedného bodu vychádza, tak sa vo forme, v dráhe toho kruhu vracia späť. Od východiska sa zase vráti späť. Čiže taký bumerangový efekt, dalo by sa povedať, že, alebo podľa fyziky, keď ste spomenuli fyziku, tak tento zákon by sa dal prirovnať k zákonu akcie a reakcie.
ale tá dráha je proste kruhovitá. A kým sa niečo dostane naspäť, tak tam ešte pôsobí ďalší základný zákon, je zákon rovnorodosti, že všetko rovnorodé sa na túto dráhu pripája a naspäť sa to vracia trochu v inej kvalite. Buď je to pozitívne, alebo je to negatívne. Mne to stále nedá, ja sa ešte musím vrátiť k tej reinkarnácii. Áno. Lebo mňa by strašne zaujímalo, či nemáte strach, že tým, že vy spomínate reinkarnáciu, odvrhnete určitú časť čitateľov, ktorá je veriaca v Boha, Áno. a tým pádom si predstavuje niečo úplne iné a neverí v reinkarnáciu. Nemáte teda strach, že tým strácate čitateľov? No tak v mojej knihe dosť podrobne vysvetľujem, že vlastne reinkarnácia je zákon toho spätného pôsobenia, podľa ktorého znamená, že človek sa vracia dovtedy na zem, dokiaľ sa nezdokonalí. Niekomu sa to podarí za jeden život, niekomu za 10 a niekomu za 500 životov. A v tom je vlastne tá láska Boha, že on dá možnosť, že ten, kto schybil, tak aby mal ďalšie možnosti napraviť tie svoje chyby. Čiže tie opätovné návraty na zem sú prejavom Božej lásky a spravodlivosti. A na to, aby Boh nie je taký, ako si mnohí predstavujú, že on všetko odpúšťa. Tá jeho láska nespočíva v tom, že v takej slabosti, že áno, ja všetkým odpustím, aj keď robíte chyby, lebo sám viete možno, že keď niekomu odpustíte, že spraví znovu tú istú chybu. Čiže Boh sa snaží, aby ľudia, keď robia chyby, aby sa z nich poučili. A to poučenie spočíva v tom, že podľa toho zákona spätného pôsobenia človek dostane naspäť to, čo vyslal. Čiže teraz je to hraničné obdobie, kedy všetci ľudia dospievajú do určitej fáze vývoja. Tak ako vy ste teraz vysokoškoláci. Kto vlastne, než ste sa stali tými vysokoškolákmi, tak ste museli treba zmaturovať a urobiť skúšky. A kto ich neurobil, tak sa nemohol stať tým vysokoškolákom. A teraz je to takisto, že ľudstvo dospelo do určitej fáze vývoja a kto nezvládne tú skúšku, aby prešiel do novej doby, do tej lepšej, to znamená, že nebude schopný duchovnej premeny. To znamená, že keď si neuvedomí, čo nesprávne ho tu ovláda, ako nesprávne žije, keď to nebude poznať, čo je toto nesprávne, a nebude sa vedieť zmeniť, tak on nemôže pokračovať v tej novej dobe a ukáže sa ako nehodný ďalšieho života a zomrie. Ale to neznamená, že zomrie navždy. Ešte toto nebude ten posledný súd, ako sa v Biblii hovorí, ale bude to taký prvý veľký súd, kedy sa budú ľudia triediť na tých, ktorí postupia vyššie, do vyššej dimenzie vývoja a na tých, ktorí ešte zaostali a potom ešte na tých, ktorí už vôbec nie sú schopní ďalšieho vývoja, ktorí budú totálne zničení. Je to také aj tak stále strašne kruté voči tým ľuďom, pretože on možno nemá práve teraz chuť sa zmeniť, ale čo ak príde tá chvíľa, čo ak sa neskôr bude chcieť zmeniť, ostáva mu ešte stále tá šanca potom, aj keď dajme tomu pri tých skúškach neúspel? Áno, on mal vlastne veľmi veľa času na to, aby sa toto stalo, aby si mohol uvedomiť, čo robí zle, ale sú určití ľudia na zemi, ktorí poznajú tieto zákony a napriek tomu ich prekračujú. Ale to je spomínané v knihe, že kto sú to a prečo to robia. Tí vedia, oni už majú tak strašné viny, toľko životov majú ľudských na svojom konte. Dá sa povedať treba, že to boli tí inkvizítori, ktorí v mene Boha vraždili ľudí a schválne vedeli, že sú nevinní. Potom takisto tí, čo vymysleli koncentračné tábory a ktorí sa ešte vyžívali v tom, ako týrali ľudí. Oni narobili toľko škody, že oni mali do tohto času, kedy príde ten súd, aby sa zmenili. A keď sa oni doteraz nezmenia, tak oni by naďalej škodili. A tá nová doba, ktorá príde, keby tam oni boli, tak oni by zabraňovali vývoju tých druhých ľudí. Oni sú takí škodcovia, ktorí tam jednoducho nemôžu vstúpiť do tej novej ríše. Doteraz mali veľa času sa zmeniť. A nezmenili sa, tak to bude tá tretia kategória tých nenapraviteľných, tak tí musia byť zničení.